Sú 3 základné faktory, ktoré musíte poznať na manuálne ovládanie kamery. Uzavierka, clona a ISO. Všetky 3 spolu hrajú veľkú hru a dnes si povieme o každej z nich. Uzavierka, clona a ISO. Tieto 3 základné hodnoty spolu non-stop spolupracujú a keď zmeníte jednu, zákonite budete musieť upraviť druhú. Všetky 3 slúžia na manipuláciu svetla vchádzajúceho do kamery a dnes si to znázorníme na ukážkach. Na demonstráciu, aby sme sa cítili čo najviac vonku, použijeme túto peknú termosku a tento pekný hrnček, takže ideme na to. Poprvé, uzávierka. Uzávierka rovná sa, ako dlho bude svetlo prechádzať do kamery. Pre lepšie pochopenie uzávierky si ju môžete predstaviť ako viečko na oku a každé cvaknutie kamery ako žmurknutie. Čím rýchlejšie žmurknete, tým rýchlejšie si zaznamenáte obraz. Čím budete žmurkať pomalšie, tým dlhšie budete zaznamenávať obraz, ktorý vidíte. Vyššou hodnotou uzávierky jednoducho zmrazíte pohyb. Predvedieme si to na našej termoske s hrnčekom. Keby som chcel pohyb vody pri nalievaní do hrnčeka zmraziť, uzávierku si nastavím, dá sa povedať, čo najvyššiu hodnotu, aby som ten pohyb zmrazil a videl všetko pekne ostro. Takže tu bola hodnota uzávierky nastavená na 200. Ak by som chcel zachytiť pohyb tečúcej vody do pohára, uzávierku si nastavím na nižšiu hodnotu, napríklad 2 sekundy. Týmto spôsobom bude uzávierka otvorená 2 sekundy a 2 sekundy budem zaznamenávať to, čo vlastne kamera vidí, čiže 2 sekundy tečúcej vody. Veľmi dôležité upozornenie, za každým, keď používate nižšiu hodnotu uzávierky, budete musieť použiť nejakú formu stabilizácie, pretože vždycky, keď je uzávierka otvorená dlhšie, stále do seba prijíma svetlo a stále vlastne zaznamenáva, čo sa deje, čiže každý hociaký nebadaný pohyb rukami, hocičím, bude vidieť na výslednej fotografii. Teraz si porovnáme obidve fotky vedľa seba, bum, výsledok je okamžite badateľný. Naľavo bola uzávierka nastavená na hodnotu 200, napravo bola uzávierka nastavená na hodnotu 2 sekundy. Ideme ďalej, clona. Clona rovná sa, koľko svetla bude dopadať do kamery za čas určený uzávierkou, plus taktiež nám určí, čo všetko bude v obraze zaostrené. Čím je hodnota v nastaveniach kamery vyššia, tým je clona viacej uzavretá. Pokiaľ hodnotu v nastaveniach kamery, hodnotu clony znižujete, tak tým sa clona stále viac a viac otvára a tým pádom umožňuje väčší prienik svetla do kamery. Ukážeme si to názorne. Pozerajte sa do stredu tohto objektívu a teraz začneme s tým, že clona je nastavená na maximálnu hodnotu, čiže je úplne uzavretá. Zaostri sa, to je ono. A teraz začnem znižovať hodnotu clony v kamere. A pozrite, ako sa začne otvárať. Bum, totálne sa otvorila. Teraz naspäť na 16. Teraz idem naspäť na 1,4. Čiže čím je hodnota menšia, tým je clona viacej otvorená a prijíma viacej svetla. A teraz si povieme rozdiely, kedy a čo používať. Pokiaľ ste vonku a chcete fotiť nejakú krajinku, široký záber a chcete mať všetko v úplnom detaile, všetko zaostrené, tak si samozrejme vyberte čo najvyššiu hodnotu 8, 12, 13, 16 a tým pádom bude všetko v obraze zaostrené. Pokiaľ by ste radi dosiahli to pekne rozmazané pozadie alebo popredie a priviedli proste pozornosť na objekt v obraze, v tomto prípade bola uzávierka nastavená na hodnotu 1,4 a bola úplne široko otvorená. Cvak, odizoloval som hrnček od pozadia a tým pádom sústredím všetku pozornosť na hrnček a nie na to nezaujímavé pozadie. To je hlavný rozdiel medzi otvorenou a uzavretou clonou. Taktiež hodnota toho, ako veľmi môžete clonu otvoriť, sa najmä odzrkadľuje na cenách niektorých objektívov, pretože objektívy, ktorých môžete otvoriť clonu až do hodnoty, dajme tomu 2,8, 1,8 alebo 1,4, dosiahnete s nimi to pekne blurry background, ale taktiež sú aj veľmi dobré v slabom svetle. Teraz sa pozrieme na ISO. Zvyšovaním hodnoty ISO pridávate falošné svetlo, dá sa povedať, že pridávate falošné svetlo senzoru, aby ste si pomohli v slabších svetelných podmienkach. Dajme tomu, že nemáte objektív, pri ktorom si môžete clonu otvoriť až dajme tomu do hodnoty 1,4, tak si proste pridáte ISO na vyššiu hodnotu, ale čím väčšia hodnota ISO, tým viacej šumu v obraze. Takže teraz sa pozrieme opäť na fotku, urobenú v tejto izbe s hodnotou uzavierky 100, s hodnotou clony 1,4 a hodnotou ISO 400. Bam. Tip-top, žiadny šum, nič. Teraz budem predstierať, že vlastne nemám takýto dobrý objektív a že mám iba objektív, pri ktorom si môžem clonu otvoriť do hodnoty 5,6. Uzávierku nechám na tej istej hodnote. Tým pádom, keď začnem zvyšovať hodnotu ISO až na 6000, aby som mal fotku vyexponovanú správne, tu je výsledok. Bum. A presne tu šípka ukazuje na šum v obraze, ktorý je spôsobený vysokou hodnotou ISO. Teraz si zhrnieme všetky tri dokopy. Uzávierka, clona aj ISO. Všetky tri hrajú veľmi dôležitú úlohu pri tom, keď si chcete vyexponovať
obraz správne alebo pri tom, akú fotku chcete dostať. Pridáte hodnotu uzavierky, obraz sa stmavne, tak budete musieť ubrať hodnotu clony, aby ste si obraz správne vykompenzovali. Taktiež naopak, pokiaľ pridáte hodnotu clony, budete musieť ubrať hodnotu uzavierky, aby ste si obraz správne vyexponovali. Taktiež budete manipulovať aj s ISO, aby ste dostali expozíciu na to správne miesto. Takže dneska sme si približili 3 základné faktory, ktoré by ste mali poznať pri manuálnom odvládaní kamery. Dnes sme sa medovali viac menej fotografií, v nasledujúcich videách sa budeme taktiež venovať videu, ako správne si nastaviť uzavierku clonu alebo ISO v prípade natáčania videa. Takže pokiaľ vám toto video prišlo užitočné, neváhajte a kliknite dole na ten like button. Budem veľmi rád, keď sa zaregistrujete na YouTube a prihlásite sa na odber môjho kanála. Týmto spôsobom mi pomôžete rozšíriť túto moju malú YouTube komunitu, kde sa môžeme rozprávať o čomkoľvek, no najmä o videách, fotení a cestovaní. Vidíme sa v ďalšom videu.